Je to ďalší diel série Nemecký zjetín, som v prvej kapitole menom Základy 1. Muž. Der Mann. Der je mužský člen v nemčine. Der Mann. Dieťa. Der Junge. Vidíme, že nemusí pasovať rod v slovenčine a nemčine. V slovenčine je to dieťa, v nemčine ten, ako keby. Alebo ten chlapec môže byť. Presnejší názov bude nie dieťa, ale chlapec. Der Junge je chlapec. Takže musím sa opraviť, rod pasuje. Ten chlapec v slovenčine, ten chlapec v nemčine. Der Junge je chlapec. Der Junge. Junge. Chlapec. Ein Mann. Nejaký muž. Ein je neurčitý člen. V mužskom a strennom nominatíve je to ein. V ženskom rode to bude eine. Takže nejaký muž. Mensch. Človek. Ein Mensch. Nejaký človek. Neurčitý člen. Ein. Mensch. Ich bin ein Junge. Som chlapec. Som nejaký chlapec, doslova. Ein Mann. Nejaký muž. Ich bin ein Mann. Som nejaký muž. Som človek. Chybne, nejaký človek. Ein Mensch. A pravdepodobne posledné. Som nejaký chlapec. Ich bin, to ja som. Ich bin. Či tam musí byť v nemčine ten podmet, vyjadrený v tomto prípade osobným zámenom ich. Ja som nejaký ein chlapec. Junge. Der Junge, ten chlapec, ein Junge, nejaký chlapec. Perfektne.